Kedy ste začali učiť na tejto škole? O 7:30. A kedy plánujete skončiť? O 7:30. A ste si istá? Mhm. Prichystali sme si pre vás taký menší kvíz. Začneme zľahka. Koľko máte rokov? Mali byť možnosti, nie? Dobre, tak dávam možnosti. 92, 3 alebo 16. 3. Akože naozaj? Tak raz do týždňa určite. Tým asi myslíte piatok, všakže. Vymenujte nám nejaké tvrdé spoluhlásky, totiž pani Petríková s tým mala veľký problém. Aké existujú? Bohužiaľ, áno. Tak kde existujú, tak v podstate mi nevedia. No, takže poviete nám, aké to sú? Nie, už som ho pýtal. No dobre, prejdeme na ďalšiu otázku. Boli ste niekedy v krčme? Čo je to krčma? To je také, kde sa veľa pije, aj alkohol, alebo fajčí. No tak čo to je? A však to sa ja pýtam vás. No dávaj. Ja? Však vy máte odpovedať. No tak to netuším. Dobre, poďme radšej ďalej. Viete aspoň, čo je to diskotéka? Asi nie. Neviem, že čo je to diskotéka. Dobre, táto téma vám očividne veľmi nesedí. Tak sa vás pýtam, máte nejaké domáce zvieratko? Nie, manžela. V ktorých krajinách ste už vyučovali slovenčinu? To teraz menovať? Tak iba asi európske. Tak európske mám menovať? Anglicko, Francúzsko, Taliansko, Španielsko, Grécko, Turecko. Stačí? Aký ste mali plat? 36. Eur? To je dosť slabé. Ste si istá? Tak 10 000. Tak koľko teda? Už ďalej neviem, fakt. Konečne. Pardon. Máte si pizzu? Nie. Čo si myslíte o džentlmenoch? Vymreli? Predstavte si situáciu, že sa ocitnete na krásnej lúke. Všade krásne kvety, motýle, príroda. Čo si myslíte? Aké by to bolo? Nebezpečné. Čo myslíte? Úžasné. Tak z jedla zo školskej jedálne toho moc nenaberiem. Čo si o ňom ináč myslíte? Škodí zdraviu. Čítali ste už túto knihu? Akože ktorú stranu? Tak myslel som celú knihu, ale povedzme, že áno. Čo si o nej myslíte? Náročná. To asi hovoríte o detstve, ale ja myslím teraz. Teraz? Presne teraz. Náročná. No keď myslíte, skúsme radšej niečo ľahšie. Skúste mi prečítať tieto 3 písmenká. SAS. No, boli ste veľmi blízko, ale skúste radšej ešte raz. LSD. Dobre, každý sme dobrí v niečom inom. Skúsme teraz ísť ďalej. Máte radšej svoju prácu, alebo cestoviny? Cestoviny. Veľmi správne. A teraz, čo by ste povedali policajtom, keby vás prichytili pri prekročení rýchlosti? Nemám auto. To je ľstivé. Teraz, čo si myslíte pred opravovaním našich písmomiek? Bože, toto budú somary, že? Ako často hovoríte často? Často. A také slovko popokatepetl. 3-krát do týždňa. Povedzte niektoré z týchto slov 2-krát. Možno poviem niektoré aj 2-krát, že? No pochopiteľne. Heroin, heroin, heroin. Dobre, stačí 2-krát. Kokain, kokain, kokain. Ďakujem za rozhovor, ale vidím, že dnes už by sme to mali nechať tak. Mhm.